Keď prechádzajú popri nás, každý sa za nimi obzrie. Upútajú kompaktnosťou aj eleganciou. Ak zalistujete v slovníku cudzích slov, zistíte, že slovo kamión znamená ťažký nákladný automobil. Denne válcem naladím, a keď ako Aladín zažnem sviečky, pridám plyn, zabúrá sa stará kára. Začína sa dlhá púť, už sa stará napredrúť, čas nás nesmie predbehnúť. Ani kára pretekára, vyháčnúť slnka i mráz. Rodíš sa na môj miel, nemáš čas všímať si krás. Tvoj tiel je pred striebrom skiel. Motor ani chrúst, hodne v noci vie si húst, vie mi piesne trhať z úst, dlhšie ako autostráda. V jednej kvitne divý kmín, z druhej vanie vôňa vín, ani piesne z serpentín. Autostráda je postráda, vyháňu slnka i mráz, rodíš sa za môj miel. O tom, či sa budú u nás v rámci RVHP vyrábať, sa rozhodlo v roku 1973. Dnes je teda národný podnik Tatra Kopšivnica monopolným výrobcom nákladných automobilov nosnosti 12 a viac tón pre všetky členské štáty Rady vzájomnej hospodárskej pomoci. Rozvoj výrobnej základne v Tatre rozdelili na 3 časti tak, že v roku 1980 ročne vyrobia 15 000 kusov nákladných vozidiel. Po roku 1980 budú rozvíjať výrobu predovšetkým cestou produktivity práce už pri plnom využívaní vybudovaných a modernizovaných prevádzok. Vybavia ich najmodernejšou technológiou. Možno teda reálne predpokladať, že v roku 1985 vyrobia 18 000 kusov nákladných vozidiel za rok. Len pre zaujímavosť uvediem, že vozidlo má hodnotu takmer 500 000 korún. Tento typ vozidla je určený pre najťažšie pracovné podmienky. Z hľadiska celého podniku predstavuje zatiaľ menší výrobný objem. V tomto roku ich vyrobili okolo 300 kusov. Pozrime sa bližšie na nacionále tohto vozidla. Jeho autori sa nevzdali typických znakov tatrováckej koncepcie. Vzduchom chladený motor, nezávisle zavesené kolesá, pevná chrbtica podvozku a iné konštrukčné prvky, ktoré dodávajú vozidlám vynikajúce prevádzkové vlastnosti, aj tu zachovali. Konštruktéri umne vyriešili zostavenie jednotlivých náprav. Súprava váži 220 tón a môže jazdiť plne naložená 50 km rýchlosťou. Maximálna stúpavosť je 15%. Pri jazde s prázdnym prívesom alebo pri sólovej jazde sa ťahač pohybuje 70 km rýchlosťou za hodinu. Vozidlo je vybavené posilňovačom riadenia, posilňovačom spojky, elektropneumatickým zaraďovaním redukcie, vrátane spomaľovacej brzdy. Všetky nápravy sú zapojené na priamy pohon. Predné riadené nápravy umožňujú dobrú stabilitu vozidla
najmä na mokrej vozovke. Tí, ktorí na tomto vozidle jazdia, iste mi dajú za pravdu, keď poviem, že vozidlo je koncepčne moderne riešené a že sa v ňom odzrkadľuje kus poctivej práce konštruktérov a technikov Národného podniku Tatra.